Hral si už niekedy predtým šach? Áno. A bavilo ťa to? Áno, skoro vždy som porazil babku. Čo si sa tu dnes naučil? No, zatiaľ viem všetko, ale teším sa na ďalšie postupy. Hrala si už predtým šach niekedy? Áno. A čo si sa tu dnes nové naučila? Všetko. A podarilo sa ti vyhrať, prehrať? A vyhrať aj prehrať. Dobre, a ty, a predtým si tiež hrala šach niekedy? Áno, hrala som veľmi veľakrát už. S rodinou aj s kamarátmi. A naučila si sa tu dnes vôbec niečo nové? Áno, naučila všetko. Od piatka 28. mája odštartovalo na troch základných školách v Senici vyučovanie šachu. Projekt Šach na školách je financovaný z eurofondov cez Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu. Zameriava sa najmä na žiakov 2., 3. a 4. ročníka. Zmyslom toho projektu je, aby sa do čo najviac škôl, najlepšie do všetkých, dostali šachy a aby deti sa naučili základy šachu. Ťahať figurkami, aby sa keby oboznámili s týmto športom a tie, ktoré budú mať záujem, už by si potom preberali kluby. Ja som osobne veľmi rád, že sa nám podarila spolupráca so Slovenským šachovým zväzom. Za to im chcem srdečne poďakovať aj Slovenskému šachovému zväzu, aj ústretovosti našich základných škôl, ktoré prejavili záujem o tento projekt. Je to v podstate pokračovanie spolupráce so Slovenským šachovým zväzom. Mali sme tu pred 2 týždňami medzinárodný šachový turnaj a teraz v rámci tejto dobrej spolupráce začíname s týmto projektom Šach na školách. V Senici prejavilo záujem naučiť sa hrať šach okolo 70 detí. Deti sú šikovné, darí sa niektorým viac, niektorým menej, ale verím, že spoločnými silami to zvládneme. Na prvom stretnutí sme ich učili, ako chodia jednotlivé figurky. Niektoré deti to ovládajú, niektoré sa to učia. Majú tam s tým trošku problémy a ešte sme im ukazovali, vlastne, na čom sa ten šachový súboj odohráva. Že konkrétne u nás na šachovnici, na tom hlavnom boisku. Úmyslom toho je, že vyskúšať si, naučiť sa základy, čo by podľa mňa som malo robiť aj s každým druhom športu. Že nech si vyskúšajú a sami sa rozhodnú, u čoho zostanú. Akýkoľvek šport, každý má nejaké pozitíva, takže a šach má určite minimálne aj na učenie, logické myslenie a tak ďalej, takže im to bude na prospech, aj keď pri tom šachu náhodou nezostanú. Ja vidím veľké pozitíva v tom, že deti sa začínajú učiť šach aj na školách. Určite im to pomôže do života v tým, že sa rozvíja strategické myslenie tých detí, zlepšuje sa pamäť. Určite im to pomáha do budúcna v rozhodovaní pod tlakom a rozvíja to určite aj intuíciu. V úvodnej fáze projektu Šach na školách poskytuje Slovenský šachový zväz aj trénerov. Cez prázdniny by však zväz chcel vyškoliť učiteľov, ktorí by šach učili priamo v prihlásených školách. Súčasťou projektu je tiež bezplatné zabezpečenie šachových súprav a magnetickej tabule, ktoré aj po skončení projektu zostanú v majetku škôl.